Aj v tretej futbalovej lige sa rozbehla súťaž o ligové body. Futbalisti klubu KFC Komárno na domácej palubovke hostili družstvo Heroes Šúrovce. Naši futbalisti už v tretej minúte sa ujali vedenia. A potom prišla smršť ďalších domácich gólov a súper bol na lopatkách. Prakticky každú tretiu, štvrtú minútu padali góly do siete súpera. V 26. minúte to už bolo 6-0. V prvom polčase boli úspešní Roman Haša a Tamáš Faragó dvakrát, Čaba Sórad pridal gól z pokutového kopu a aj vlastný gól súperovho hráča prispel k debaklu súpera. Po dvoch kolách súťaže bolo družstvo Šuroviec na štvrtom mieste, ale v Komárne už v prvom polčase inkasoval málo vydaných 6 gólov. S našou kamerou sa nám podarilo zachytiť všetkých 6. Na začiatku druhého polčasu pre dve žlté karty sa lúčil zápasom hráč súpera, ale napriek tomu sa už domácemu družstvu nepodarilo ďalej zvyšovať počet gólov. Hostia nedokázali ani zmieniť prehru, ich pokutový kop náš brankár zlikvidoval. Ziskom 3 bodov družstvo Komárna sa prepracovalo na 6. priečku ligovej tabulky. Tréner domácich Peter Leran po zápase medzi inými poznamenal: v prestávke zápasu som chlapcom prizvukoval, aby nepolavili v nasadenom tempe, ale zákonite prišlo k uspokojeniu a menšia koncentrácia na hru. Naša vysoká výhra však bola zaslúžená a prial by som si, aby v takomto duchu pokračovali moji hráči i naďalej.